dneska to je z novej série Mini Zombies 1. Ako už môžete vidieť, dneska ideme hrať survival, no deň ďalší, a hráme od začiatku a je tu so mnou špeciálny host Zombie TV. Yes, a ideme na to. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. A nejaké dni sú aj dosť ťažké. Zatnuto, aby mi to zase YouTube nezakázalo. To už nem práva. Tak a... Dám, čo tu je. Mám aj čipsy, ja tu jem čip. Vlasami. Aka. Každý. Nie vidia, tak ujte, že kuchnite. Ideme ďalšie. Tuto dáho milujem. Ja som to vymazalo. Od začiatku. Á, super. To mi dávajú. Op, ne, Bom, čo tiež nič nevolajú, ale poď mi niečo postavíme. Máme deň hotový, ďalší.
dneska chcem taký 3 dní prežiť. Takže poslední dáme. No ja. To bude asi všetko v tomto videjku. Asi. Ja nekupujem, takže... niečo si toto mnešo. Je to. Ja si tu na tohto. Svak. Mne sa páči. Ale toto na majka. Teda dajte like, koment a odber. Vidíte ešte ďalšie videjka minulé. A keď sa to vydáte neskôr, tak určite aj potom, čo som natočil. Takže dajte like, koment a odber. Takže skoro. Takže. Tak.